Zisťujeme pre vás. Milí televízni diváci, vitajte pri obrazovkách. Vedľa mňa už stojí magister Maroš Smolec. Vítajte v našom televíznom štúdiu. Dobrý deň, prajem. Mám taký pocit, ako by začala politická relácia, diskusia. Ale na úvod by sme si teda mali povedať, prečo tu stojíte. Stojíte tu preto, že ste správcom Matice slovenskej a máte pre nás najnovšie informácie a my sme to zistili pre vás ako úplne prvý. A to je to, že Matica slovenská pred pár dňami, konkrétne v sobotu 18. októbra, dospela k tomu, že už nie je v dlhoch. To je to, čo rezonovalo posledné obdobia v médiách a pre mňa to bola taktiež novinka, pretože posledné roky som počul iba to, že Matica slovenská má problémy. Pán Smolec, chcel by som teda od vás vedieť ako správcu Matice slovenskej, čo sa teda udialo a prečo ste dospeli k tomuto názoru, že už nie ste v dlhoch, že ste teda v pluse. Ako je to možné? Áno, ďakujem, je to tak. Mnohí ľudia kritizovali Maticu slovenskú, že sa nedokáže postaviť na nohy, že v posledných obdobiach mala za sebou mnohé kauzy ako strata národného pokladu, mrhanie so zdrojmi, ktoré boli neštátneho charakteru a ocitla sa teda v červených číslach, ako sa hovorí. Do Matice slovenskej som vstúpil pred 3 rokmi ako šéfredaktor Slovenských národných novín a už tam som spravil takú menšiu reorganizáciu, kde som začal znižovať prevádzkové náklady a investovať ušetrené zdroje do rozvojových programov tých novín. Zmenili sme formát, obsah, kvalitu, papier, farebnosť a tak ďalej, tak ďalej. Vedenie Matice slovenskej tento môj reštrukturalizačný projekt ocenilo a požiadalo ma, či by som sa nevedel pozrieť aj na celú Maticu. Správcom som teda 4 mesiace od júna roku 2014 a keď som nastúpil, tak na neštátnom účte Matice slovenskej bolo 723 eur a stála doslova do písmena pred platobnou neschopnosťou. Za tie 4 mesiace sme začali reštrukturalizáciu, stabilizáciu, ktorá žiaľ spočívala aj v personálnych otázkach. 52 ľudí muselo odísť z Matice, či už ním bola prerušená dohodárska činnosť alebo pracovnoprávny pomer. Znížili sme náklady, obmedzili sa telefonovania, mobilné telefóny, cestovné sa neprepláca, znížili sa cestovné náhrady za auta. Aj predseda Matice slovenskej si musí niektoré služebné cesty platiť z vlastných zdrojov. No a predali sme nejaký dubiózny majetok. To nám veľmi pomohlo a v podstate z deficitu 400 000 eur sme sa v sobotu 18. októbra, ako ste správne spomenuli, dostali do prebytkového rozpočtu na rok 2014, ktorý predpokladá až 129 000 eur prebytok. Celkový rozpočet Matice pre vašich televíznych divákov, aby mali predstavu, je okolo 2,5 milióna eur na naše vlastné ročné fungovanie. Z toho 1,5 milióna eur dáva štát a ten 1 milión eur musíme nejakým spôsobom vygenerovať my. To znamená, že Matica slovenská štátne prostriedky investuje do rozvojových a zákonných činností tak, ako ukladá zákon a zmluva s ministerstvom kultúry a tieto neštátne zdroje momentálne tou reštrukturalizáciou a stabilizáciou dokázala vygenerovať. To je aktuálna situácia. Ja by som vám mohol k tomuto úspechu iba poblahoželať. Možno sa mi tak natíska otázka, že prečo ste stále rozhodli byť práve v tejto dobe správcom Matice slovenskej? Čo vás k tomu viedlo? Ste srdcom národniar, alebo ste sa už nemohli pozerať na to, ako to ekonomicky v Matici slovenskej upadá? Áno, áno. V podstate už som aj povedal, že ten malý projekt reštrukturalizácie v týždenníku Slovenskej národnej noviny, ktorého som šéfredaktorom, mi vyšiel a fakt prináša ovoci, ako sa hovorí. A prvý podpredseda Matice slovenskej Jozef Šimonovič ma požiadal, či by som mohol robiť toho správcu, že či by som tento projekt neaplikoval na Veľkú Maticu. Ja som sa dlho tomu zdráhal. Hej. Od začiatku roka 2014 som vedel, že tá situácia nie je vhodná, nie je dobrá, nie je rozvojová. Stále sa zadlžujeme, nesplácame záväzky. Nakoniec som vlastne takým spôsobom prispel, alebo súhlasil s týmto, že on ma vlastne pred výborom nominoval ako kandidáta a povedal, že buď to vezmeš, alebo Matica slovenská môže mať vážne problémy. Nehovorím, že som nejaký čarodejník ani zázračným prútikom som nič nespravil. Jednoducho len som sa pozrel na výdavky, príjmy, urobili sme nejaké škrty, ako sa hovorí, a v podstate to funguje. Čiže nie len srdcom národniar, ale aj ekonom a manažer. Samozrejme, keby som bol vlastenec a národniar, ako hovoríte vy, tak asi by som to nerobil. Žijem v Bratislave, mám tu rodinu, dve malé deti, musím chodiť pravidelne každý týždeň do Martina na niekoľko dní. Nie je to jednoduché, hlavne v tejto komplikovanej situácii ekonomickej. Ale prinieslo to ovocie. Dokonca aj členovia výboru Matice slovenskej, ktorých je 38, tak na poslednom rokovaní bolo 31 a myslím, že všetci
všetci do jedného sa postavili za tento rozpočet, to znamená, že podporili túto reštrukturalizáciu. Viete, problém je, že Matica 88% vlastníkom Neografie. Matica je vlastníkom tejto najväčšej tlačiarne na Slovensku, jednej z najväčších v strednej Európe. A po vybudovaní novej fabriky na Zelenej Rúke pri Martine a zamestnaní 623 zamestnancov, Neografia negeneruje zisky momentálne pre nás ako pre vlastníka a nevypláca nám dividendy. A preto tá Matica začala mať problémy v roku 2013, lebo dividendy, na ktoré by sme boli zvyknutí vo výške 500–700 000 eur ročne, sa znížili na nulu. A preto Matica sa ocitla v tejto situácii. Hovorím, riešili sme to tým reštrukturalizačnými opatreniami a predajom dubiózneho majetku. Pevne veríme, že to bude pokračovať aj naďalej, že teda nie len Matica Slovenska bude v pluse, ale aj teda jej dcérska spoločnosť Neografia ako tlačiareň. Mňa by teda ešte zaujímalo možno na približenie televíznym divákom, ste správca Matice Slovenskej, ale správca nie je teda riaditeľ alebo predseda Matice Slovenskej. Aký je tam hierarchický postup v tejto inštitúcii? Matica Slovenska je organizácia, ktorá je 150 rokov, funguje v našom prostredí. Vznikla samozrejme v roku 1863 a ako sa hovorí, je to matka národa. Ona vlastne prispela veľkým percentom alebo vysoko prispela k politickej aj kultúrnej inštitúcii nášho národa ako takého. Samozrejme, Slovenská republika ako štát vznikol už v roku 1993, ale Matica Slovenska tých 150 rokov k tomu smerovala jej činnosť. Ešte počas socializmu bol prijatý zákon o Matici Slovenskej a potom bol novelizovaný už počas súčasnej demokratickej spoločnosti a ten presne vymedzuje jej činnosť. Je to ustanovizeň, ktorá má hlavne dbať na rozvoj národného ducha, podporu vlastenectva, kultúry, vedy. Podľa toho aj my konáme na základe toho zákona a dostávame dotáciu od Ministerstva kultúry. Ale v podstate sme samospráva. Všetci členovia alebo ich delegáti, ktorých je približne 500 delegátov, lebo členov máme okolo 30 000, volia predsedu v priamej voľbe, ktorý je hlavný štatutárom Matice a volia výbor, ktorých je 38 členy a ten je ako keby parlament. Čiže máme tu vládu, ktorú predstavuje štatutár a parlament, ktorú predstavuje výbor Matice Slovenskej. Je tam vzájomná kontrola, štatutár nemôže niektoré kroky urobiť bez výboru a naopak. A správca a podpredsedovia sú volení tým parlamentom, to znamená výborom. To znamená, že štatutár je v hierarchii najvyššie v Matici Slovenskej. Niečo ako by u nás prezident. Niečo také. A potom následuje tá exekutívna moc, čiže správca na jednej strane a na druhej strane aj výbor. Je tam takzvaná kontrola moci. Dokonca v sobotu, aj na základe tých posledných informácií, ktoré boli kritické pre Maticu za posledné roky, sme si rozdelili kompetencie predsedu medzi mňa a prvých dvoch podpredsedov. To znamená, aj predseda tým deklaroval, že nemá problém sám viesť túto inštitúciu. Práve naopak, chce sa podieľať spoločne kolektívnymi rozhodnutiami, aby to v budúcnosti bolo lepšie ako v tej nedávnej minulosti. My sme teda povedali, že už viac ako 150 rokov, povedali sme súčasnosť, ale možno otázka, ako vidíte hlavne budúcnosť tejto našej národnej ustanovizne. Predsa len máme pred sebou mládež a generácie, ktoré viac sedia za počítačmi a tabletmi. Možno o tom národnom povedomí vedia iba vtedy, ak vyhráme hokej alebo futbal, že teda je nejaký dvojkríž a tak ďalej. Ano. Či si myslíte, že aj v tomto vidíte nejakú cestu budúcnosť ukazovať činnosť Matice Slovenskej? Čo by ste chceli v tomto kroku napríklad na mládež smerovať? Nielen ekonomické problémy. Mala Matica za posledných 10 rokov defraudáciu národného pokladu. To začalo. Ale v podstate aj v tej ideologickej rovine. Matici Slovenskej bolo mnoho starých ľudí, ktorí už boli v dôchodkom veku a pracovali. Oni ináč vnímajú to vlastenectvo alebo ten národný pohyb ako mladší ľudia. Už nie je stredná generácia ako som ja, ale napríklad aj Mladá Matica. V Matici vznikla organizácia Mladá Matica, ktorá združuje 900 mladých ľudí do 35 rokov, ktorí sú tiež vlastenci, sa stretávajú. Dokonca sa vo vysokom počte dostali aj do výboru Matice Slovenskej. A v podstate aj touto reštrukturalizáciou a možno aj môjim nástupom do funkcie správcu by som chcel Maticu nasmerovať na 21. storočie, aby už vlastenectvo vnímala trošku modernejšie. Čiže ocitne sa napríklad aj na sociálnej sieti? Už je samozrejme na sociálnej sieti a naše národné noviny sú, máme webovú stránku, komunikujeme cez sociálne siete, ale ešte tam treba tú dynamiku. Chcem, aby tá vízia Matice bola zameraná hlavne na stredné generácie, ľudí ako som ja, ktorí vychovajú svoje malé deti, aby ich vychovali v národnom vlasteneckom duchu a samozrejme na školskú mládež, kde my máme aj zákonnú povinnosť kontrolovať učebnice, pomáhať pri tvorbe učebníc, robiť rôzne školské. Čiže tam vidíte budúcnosť? Toto je pre mňa budúcnosť. Konkrétne v tom vzdelávaní, že teda budete navštevovať školy, budete tam chodiť, budete komunikovať. Mladá generácia, školská generácia. My týchto ľudí potrebujeme osloviť, aby si boli
boli hrdí na svoje korene, aby boli hrdí na svoj slovenský národ, ale samozrejme, aby sa aj kultúrne aj vzdelávali. Čiže budú výlety do Modry, ako bolo kedysi. Chceli by sme to samozrejme spolupráci so štátom. Podobne, predsa len chodievalo sa kedysi autobusy. Ja som chodieval. Čiže na to teraz smerujem, že to by mohla byť tá budúcnosť, kedy by sme teda zobrali a ukázali tým deťom, tak toto je pomník, toto je Slovenské národné povstanie. Myslím si, že to by malo byť to, čo by ste chceli. Ono presne, tá Matica sa trošku zapozerala do seba v posledných rokoch. Ona bola zahľadená do seba, nepôsobila hlavne na tú mladšiu a strednú generáciu takým spôsobom, ako by podľa mňa mala. A už sme začali konkrétne veci. Chýbal vám marketing, ja pevne verím, že to zmeníte. Otázka teda ďalšia, okrem spravcovania v Matici, ste aj šéfredaktor týždenníka Slovenské národné noviny. Ja tu mám aktuálny najnovší výtlačok, sú to naozaj veľmi veľké formátom, papierom kvalitné, plnofarebné, dalo by sa povedať, noviny. Ak teda môžem, pre koho sú tieto noviny zamerané? Pre aké čitateľské publikum? Ono, samozrejme, nakoľko Matica Slovenska je spoluvydavateľom tohto periodika, mnohí ľudia si myslia, že sú smerované len do vnútra Matice. Nie, práve naopak, sú to noviny, ktoré patria všetkým Slovákom. Jednoducho sú to mienkotvorné noviny, mienkotvorné periodikum s týždennou periodicitou, ktoré sa zaoberá politikou, národnostnými otázkami, kultúrou, reportáž. A samozrejme, posledné dve strany v novinách sú venované čisto matičnej problematike. Ale je to mienkotvorné periodikum, ktoré reaguje aktuálne na politické, spoločenské, sociálne a dokonca aj športové úspechy. Napríklad na aj to by patrilo predsa k povedomiu národného bytia. Čiže chceme dostať tieto noviny do povedomia národa, zvyšujeme náklad, budeme ich distribuovať nielen na forme preplatiteľskej, to znamená, že kde máme jasných predplatiteľov, ale chceme už aj trošku do povedomia cez stánky, cez obchodné centra. Sme len z časti, ale chceme to tu počet týchto predajných miest zvýšiť. Momentálne ich máme okolo 1000 a chceme ísť až na... Čiže modernizovať sieť, čerpacie stanice, novinové stánky, bulvár určite nie, ale možno nejaké nové rubriky, umelci, športovci, rozhovory. Bulvár vôbec nie, práve naopak, my sme proti nejakej bulvárnej tlači, aj keď patrí do tohto mediálneho prostredia, ale my bulvár absolútne obchádzame. Nás nezaujíma, že či politik mal takú alebo onakú pletku. Nás zaujíma, či politik spravil toto dobre alebo spravil to zlé. Takže to je naše. Keď sme pri novinách, otázka na telo. Pán Smolec, môže byť? Jasné. Noviny, predsa len médium. A politické? Matica Slovenska je apolitická organizácia. Pýtam sa na noviny. A samozrejme, noviny bez politiky by neboli noviny. Hej, politika, aj polemika je vlastne, by som povedal, korením novín. To znamená, že my sa nemôžeme obchádzať politické témy, ale nejakým spôsobom, že by sme prepovedali tú alebo onú politickú stranu, nechcem deklarovať. Samozrejme, my sme národne orientovaná ustanovizeň, my máme aj národne orientované naše noviny, tak samozrejme, priestor je v tých spoločenských témach týmto témam, národne a vlastenecky orientovaným témam. Takže o tom to je. Novinám môžeme popriať naozaj len veľa úspechov. Predsa len vieme, čo teraz na poli novinovom a mediálnom sa na Slovensku deje. Buď je to niekto, kto má financie a má svoje vydavateľstvo, alebo je to čistý bulvár. Čiže my sme apolitický, nefinančný a v podstate budeme sa venovať národnému bytiu. Je to tak? No, finančné skupiny... Na kameru, určite. Finančné skupiny nás zatiaľ nedotujú, to je pravda. Musíme si samozrejme zarobiť sami, ale aj Matica, aj ministerstvo kultúry nám prispie, za čo sme samozrejme vďační, to určite. Toto by mohlo byť teda kvalitné médium na čítanie. Ďakujem za rozhovor teda magistrovi Marošovi Smolecovi, aby sme to teda dali spisovne. Ja som si inak na vás všímal, hovorili ste veľmi spisovne, aj keď ste povedali 31 alebo na konci. Takže naozaj teda určite tu nenájdeme niečo chybné, čož aj dnes v podstate ja ako niekedy ako umelec pociťujem, že v niektorých komerčných médiách veľmi nespisovne sa rozpráva, čož ma trošku zaboli. Tak vám želám veľa úspechov. Ja by som dal výzvu, tak keď chcete, povedzte nám a urobíme s vami rozhovor do Slovenských národných novín, ako vy vnímate napríklad tú umeleckú obec dneska na Slovensku. No keď túto výzvu takto pred kamerami príjmem, tak to bude potom vyzerať, že by som sa súboja bál, alebo naopak, že práve kvôli tomu ste tu boli, ale... Ja ako umelec určite to veľmi rád príjmem. Ešte raz vám ďakujem za rozhovor, že ste prišli práve sem k nám, do našej televízie a Matici Slovenskej a Slovenským národným novinám a vám osobne želám veľa úspechov. Ďakujem pekne. Ďakujem.